Tak ja zapnem nahrávanie. Čiže odteraz sa nám webinár nahráva, takže ešte raz prajem pekný večer všetkým. Dnes sme v takej slabšej zostave, ale tým, že tento záznam je, respektíve tento webinár bude dostupný aj zo záznamu, tak viem, že tie záznamy si zvyknú ľudia pozerať dosť často, čiže pokúsim sa spraviť takú kratšiu a rýchlejšiu verziu. Čiže nebudem veľa odbočovať od danej témy, ako občas sa mi to stane, takže poďme rovno k veci. Budeme sa celý čas baviť o doprave, konkrétne o doprave Skyway, ktorá je voľne preložená ako nebeské cesty alebo nebeské dráhy. Tento projekt je medzinárodný, pretože už teraz ho podporujú ľudia a krajiny z celého sveta, už vyše 200 krajín je zapojených, stále stúpa záujem z rôznych strán, už je pripraveno aj viacero projektov, takže tu môžete na tomto snímku vidieť, ako to bude vyzerať. Základ celého toho je to, že vlastne ideme na tú druhú úroveň, ktorá momentálne nie je využívaná v doprave a je to jediná cesta, kde vlastne vieme riešiť momentálne súčasné dopravné problémy. Keďže na tej zemi funguje skoro každá doprava a tá doprava už nepostačuje tejto dobe, stále je viac dopravných zápch na cestách. Taktiež je problém hlavne tam, kde sa tie cesty križujú alebo železnice a podobne, čiže je stále aj viac nehôd. Stále sú väčšie problémy aj s parkovaním a s ďalšími, aj napríklad so znečisťovaním životného prostredia. Čiže toto sú všetky veci, ktoré majú vplyv na tú dopravu, takú, akú ju poznáme v súčasnosti. Ak to chceme riešiť, tak práve potrebujeme ísť na tú druhú úroveň, aby sme celkovo odľahčili tú dopravnú infraštruktúru a o to sa pokúša od začiatku spoločnosť Skyway. Je tam obrovský potenciál obsadiť ten trh v doprave a ja verím, že spoločnosť Skyway bude do budúcna líderskou firmou tejto oblasti. Za týmto projektom stojí pán Anatolij Eduardovič Junický. Dá sa povedať, že je to génius vo svojom obore. Je to ruský vynálezca, podnikateľ, hlavný konštruktér strunovej technológie, na ktorej je to celé postavené. Získal viacero významných ocenení, diplomov, takisto uverejnil a napísal viacero vedeckých prác, publikácií a rôzne monografie. Taktiež je držiteľom viacero patentov a vynálezov, čiže je to fakt človek, ktorý je hlavnou tvárou celého toho projektu. Čo tu chcem stále vypichnúť je to, že on túto myšlienku rozvíja už vyše 40 rokov. Je to veľmi dlhý čas a aj preto sú tie veci prepracované do najmenších detailov. Čiže kto si chce o pánovi Junickom pozrieť alebo prečítať viac, tak odporúčam jeho osobnú stránku. Tu je na ňo link. Takže tam je veľa informácií v ruštine a v angličtine. Určite odporúčam. Stále sú tam aj aktualizované informácie. Poďme ďalej. Čo sa týka tej strunovej technológie, tak prierez tej koľajnice vyzerá takto, ako je to na tomto obrázku. Vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny, celé je to zaliaté betónom. Ten betón vlastne spôsobuje, že nedochádza k rozťažnosti tej koľajnice. To znamená, že táto doprava môže fungovať za každého počasia od plus 70 do minus 70 stupňov. Dokonca to odolá aj narazu zdornému vetru až do 250 km. Za hodinu a cez rôzne aplikácie to bolo testované, že by to malo odolať aj zemetraseniu až do 9. Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravy vlastne skolabujú a nebudú použiteľné. Taktiež
tá kolejnica je dokonale hladká, vďaka tomu je možné dosiahnuť extrémne vysoké rýchlosti, kde to pri vysokorýchlostnej doprave bude až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Čo sa týka ešte toho predpätia, tak to zase tým, že tie struny sú predpäté, tak to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Čiže ako ste mohli vidieť na tom predchádzajúcom obrázku, trošku to vrátim, tak tá konštrukcia nie je vôbec taká masívna, ako sú napríklad viadukty alebo železničné mosty. Je to úplne ľahká, jednoduchá konštrukcia, preto to bude aj najlacnejšia doprava, čo sa týka výstavby. Ďalším významným faktorom je to, že dokonca je tam zabudovaný aj systém proti vykoľajeniu. Môžete to vidieť tu v krúžku, čiže je to také bočné koliesko, ktoré zabraňuje, aby sa ten dopravný prostriedok vykoľajil, ako napríklad klasický vlak. Práve čo sa týka tej bezpečnosti, tak tá bude na maximálnej úrovni. Ďalšie špecifikum je motokoleso. Tu je jeho prierez, ktoré bude slúžiť ako pohon. Na ten rozbeh sa bude využívať špeciálne ekopalivo, ale tým, keď už sa to motokoleso dá do pohybu, tak tým točivým momentom si vlastne bude vyrábať elektrickú energiu na ten pohon. Dokonca na tú estakádu budú inštalované aj solárne panely a veterné turbínky a tie budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie, ktorá bude vlastne hlavná na ten pohon tých dopravných prostriedkov. Práve čo som spomínal, a to kľúčové je to, že spoločnosť Skyway ide komplexne riešiť dopravu na svete. Momentálne neexistuje žiadna firma alebo žiaden dopravný systém, ktorý by komplexne riešil dopravu. Každý jeden je zameraný len na ten určitý segment. Napríklad mestskú hromadnú dopravu riešia električky, metra, ja neviem, autobusy. Ale metro nechodí na veľké vzdialenosti ani električky, čiže takisto letecká doprava napríklad nerieši aj mestskú hromadnú dopravu a tak ďalej. Čiže Skyway ide riešiť 4 typy dopravy, to je mestská a medzimestská ako prvý druh, potom nákladná doprava, tretia je vysokorýchlostná a štvrtá turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Čiže vlastne Skyway si ide zobrať najväčšiu časť koláča, čo sa týka toho dopravného trhu. A aj preto má taký obrovský potenciál stať sa vedúcou firmou z pohľadu budúcnosti. Samozrejme, je to otázka možno 10-15 rokov. To časové hľadisko nevie nikto garantovať. Zatiaľ sa ten projekt vyvíja veľmi dobre. Za posledné 2 roky sa odvedlo najviac práce. Už sme úspešne prešli aj certifikáciou a rôznymi skúškami a testami. Na to je postavený ekotechnopark v Bielorusku. O tom ešte budeme rozprávať trošku neskôr. Čiže poďme ku tým jednotlivým druhom dopravy. To je mestská doprava, ktorá sa bude používať hlavne ako mestská hromadná doprava, čiže v rámci miest, alebo napríklad aj na prepravu ľudí z letisk, ktoré sú na okraji veľkomiest priamo do centra. Samozrejme, že bude tu dodržaná aj nadväznosť na iné súčasné dopravné systémy, napríklad metro, električky, autobusy, vlaky a podobne. Rýchlosť tu bude až 150 km za hodinu, čo je veľmi slušné, pretože momentálne, keď ideme napríklad na Slovensku cez tie väčšie mesta autom, tak ani zďaleka nedosahujeme ani 50 km v priemere. Takže tu keď by to bolo v priemere napríklad 80 km, tak by to bolo veľmi, veľmi dobre. A hlavne, že ľudia sa prepravia nielen rýchlo, ale aj bez nejakých stresov a nejakých prekážok a veľmi plynulo, spoľahlivo, bezpečne a lacno, ako som už spomínal. Bude to len na krátke vzdialenosti do tých 200 km.
a určite práve tá mestská doprava a nákladná doprava majú najväčší potenciál sa presadiť veľmi rýchlo na tom dopravnom trhu. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak rýchlosť tam tiež bude veľmi špecifická, až 120 km za hodinu. Podporí to nielen priemysel v daných krajinách, ale aj celkovo ekonomiku daných krajín, pretože práve nákladná doprava súvisí veľmi aj so svetovým obchodom. Čiže ak si dáme dokopy tieto dve hlavné odvetvia, a to je doprava a obchod, tak sa bavíme o obrovských číslach a práve Skyway ide pomôcť obidvom odvetviam, aby sa ešte viacej rozvinuli. Čiže preto má tento celý projekt obrovský potenciál a stále je väčší a väčší záujem z každej strany práve o túto technológiu dopravnú. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak všetok materiál sa cez to bude dať prepravovať. Či už sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, dokonca aj celé palety alebo aj celé kontajnery. Čiže Skyway ide riešiť aj kontajnerovú dopravu. A to tiež nerieši veľa firiem momentálne. Sa tie kontajnery prepravujú hlavne na tých obrovských lodiach, ale najväčšia nevýhoda toho je, že je to veľmi pomalé, že keď ide kontajner napríklad z Číny k nám do Európy, tak to trvá 2-3 mesiace, čo je veľmi dlhý čas. Takto by to bolo podstatne rýchlejšie a aj lacnejšie a ešte naviac aj veľmi ekologické, čiže by sme nejako nezaťažovali životné prostredie a to je tiež veľmi dôležitá zložka celého tohto projektu. No a čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. Práve tá vysokorýchlostná, ale aj tá nákladná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne aj na 10 000 km. Čiže ľudia sa budú prepravovať napríklad, čo sa týka ďaleko od seba vzdialených miest, alebo aj z jednotlivých štátov do iných a dokonca sa prepoja aj jednotlivé kontinenty, napríklad Európa s Áziou, alebo Ázia s Afrikou a podobne. Čiže aj tá vysokorýchlostná, ktorá sa bude riešiť ako posledná, tak bude mať svoje opodstatnenie a určite sa bude zvyšovať záujem do budúcna aj z tejto tretej dopravy. No a čo sa týka štvrtej dopravy, tak to je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. To sú také dvoj- a štvormiestné unibajky, kde rýchlosť bude až 150 km za hodinu. Tiež sa to bude používať na krátke vzdialenosti do tých 200 km. Tých použití tu môže byť viacero, či už napríklad na obhliadku mesta, alebo na vyhliadkové miesta v parkoch, v zoologických záhradoch, ponad rieky, ponad potoky, ponad jazero. Tých hovorím, použití bude mnoho. Bude sa to samozrejme dať aj prispôsobiť podľa individuálnych požiadaviek investorov. Takže určite aj táto doprava bude veľmi obľúbená a veľmi rýchlo sa presadí na trhu. Dávam ešte do chatu dve videá, ktoré najlepšie približujú tento celý projekt. Takže potom po prezentácii si to viete pozrieť. No a poďme ďalej. Mne osobne sa veľmi páči, že spoločnosť sa pravidelne zúčastňuje na rôznych konferenciách, výstavách a práve takýmto spôsobom o sebe dávajú vedieť. Prvým takým hlavným medzníkom vo firme bola účasť na Inotrance, čo sa týka roku 2016 v Berlíne. Ja som sa tiež osobne zúčastnil na tejto výstave. Tam sme všetci pochopili, že sa bavíme o reálnom projekte a nielen o nejakej vízii,
pretože na začiatku samozrejme boli len nejaké počítačové animácie a neboli žiadne reálne výsledky. Práve za tie 2 roky sa tento projekt úplne inde vyvinul a teraz už máme tie skutočné veci a vieme ukázať, ako táto technológia funguje a ako je v prevádzke. A práve na tom Inotrance boli prvýkrát vystavené tie funkčné modely Unibus a Unibike, ktoré sa budú používať na tú mestskú dopravu a na tú vyhliadkovú. Čiže ten Inotrans bol kľúčový z pohľadu toho pokroku a rozvoja tohto projektu. Tento rok bude Inotrans 18. až 21. septembra znova v Berlíne. Každý, kto chce vidieť tieto veci na vlastné oči, tak má možnosť tam vycestovať. Ja pravdepodobne pomôžem aj s organizáciou tohto výletu, takže kto bude chcieť potom pomôcť či už s ubytovaním alebo s letenkami, tak kľudne sa na mňa bude vedieť obrátiť. Tu je ešte zo pár snímkov z toho Inotrancu, takže v septembri budeme mať určite aj nové zábery. Mal by tam byť vystavený už napríklad ten Unilot, ktorý sa bude používať na tú vysokorýchlostnú dopravu. Pravdepodobne to bude už vonku, pretože tieto dva dopravné prostriedky, Unibike a Unibus, boli vo vnútri v hale, ale je to obrovský komplex, takže tie väčšie dopravné prostriedky sú vystavené vonku. Ďalšou dôležitou udalosťou, ktorá bola, tak bol 1. júl minulého roku, vlastne to bol Ekofestival, kde všetci mohli vidieť už túto dopravu v prevádzke na testovacích tratiach. Odohralo sa to všetko v Marine Gorke v Bielorusku. Aj tento rok už je stanovený presný dátum Inotrancu, bude to 4. augusta, takže každý, kto chce vidieť tieto dopravné prostriedky a tieto testovacie trate na vlastné oči, tak tiež odporúčam, aby vycestoval. Takisto pomôžem s ubytovaním aj s letenkami. Určite tá vlastná skúsenosť sa nedá ničím nahradiť a stále bude platiť, že je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Samozrejme na tom Inotrance alebo aj na Ekofestivale je možnosť stretnutia aj s tými najvýznamnejšími ľuďmi z tohto projektu. Konkrétne napríklad na Ekofeste sa každý vie stretnúť s pánom Junickým a s ďalšími, ako sú napríklad Viktor Baburín, Sergej Sibiriakov, Alex Suchonev alebo riaditeľ Skyway Capital Jevgeni Kudriašov. Ja viacerých týchto ľudí osobne poznám a každý biznis je hlavne o ľuďoch, čiže ja som rád, akí ľudia sú v tomto projekte. A aj preto moja dôveryhodnosť voči celému projektu podstatne vzrastla, ako náhle som spoznal osobne týchto ľudí. Poďme k ďalším výhodám tejto dopravnej technológie. Ako môžete vidieť na tomto snímku, tak výnimočný stav je aj v tom, že na tú jednu estakádu vieme nainštalovať akékoľvek dva druhy dopravy, pretože používame závesný systém, to je zo spodu, čiže je to na tej kolejnici zavesené. Konkrétne tu je to mestská doprava a tu vzadu je to tá nákladná doprava. A takisto máme aj návesný systém, to je z vrchu. Tu je to vysokorýchlostná doprava, ale kľudne to môže byť aj kontajnerová. Čiže to znamená, že na jednu estakádu, na jednu kolejnicu vieme použiť akýkoľvek dopravný systém z tých 4 druhov, ktoré Skyway prináša. Toto tiež nevyužíva žiaden dopravný systém alebo žiadna dopravná technológia v súčasnosti, aby na jednej kolejnici mohli fungovať vlastne ako keby dve rôzne dopravy. Čiže toto je tiež, dá sa
povedať, konkurenčná výhoda voči všetkým súčasným dopravným systémom. Aj preto ten záujem sa stále zvyšuje, aj napríklad z krajín okolo Perského zálivu, čiže to sú tie všetky arabské krajiny pod skratkou GCC, a ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Spojené arabské emiráty alebo Saudská Arábia. Týchto 6 krajín už prejavilo veľký záujem o túto dopravnú technológiu. Je to aj na základe toho, že tento systém bude môcť byť vybudovaný dokonca aj na púšti alebo polopúšti. Nevadí tomu ani extrémne počasie, napríklad horúčavy aj vyše 50 stupňov. Ani nejaké tie piesočné duny, kde sa prelievajú tie piesky a podobne. Čiže výhoda je tá, že netreba budovať ani inžinierske siete samostatne a všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Čiže aj preto majú tie arabské krajiny eminentný záujem o tento druh dopravy a zatiaľ najlepšie to vyzerá v Spojených arabských emirátoch a všetko smeruje k tomu, aby Emiráty boli prvá krajina, kde sa tento projekt začne reálne budovať. Malo by tak nastať ešte v priebehu tohto roka, najneskôr v poslednom štvrť roku tohto roka. Záujem je samozrejme aj z ďalších krajín, napríklad aj z Európy, konkrétne treba zo Švajčiarska. Tento snímok veľmi krásne dokladuje to, že toto bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu a nijako ho nezaťažuje. Ak si odmyslíme túto estakádu, tak tá krajina zostane úplne neporušená. Čiže tie koľajnice, respektíve tie piliere vieme vybudovať aj v korytách riek a potokov a dokonca aj v chránených územiach, ale nijako tým nezasiahneme do tej krajiny. To znamená, že konkrétne Švajčiari chcú túto Skyway technológiu využiť napríklad na prepojenie lyžiarskych stredisk v Alpách. Už je pripravených viacero adresných projektov v rôznych krajinách, či už sú to tie arabské krajiny, ako som spomínal, veľký záujem je aj z Indie, Indonézie, a neviem, Filipíny, Austrália, už aj v USA je niečo dohodnuté, v Mongolsku a potom aj Južná Latinská Amerika, hlavne Brazília, Uruguay, Peru, Chile a tieto krajiny. Takže ja tvrdím, že verím, že do 10 až 15 rokov budú Skyway dráhy budované takmer po celom svete, skoro v každej krajine. Verím, že sa dočkáme aj na Slovensku, aj keď k nám prídu väčšinou tieto veci medzi poslednými, uvidíme. Nezáleží to priamo od nás, ale skôr od tých našich vrcholných predstaviteľov. Sám som zvedavý, ako sa k tomu postavia. Zostáva nám len to sledovať a vyvíjať aktivity k tomu, aby všetci mali záujem o to, aby táto doprava prišla čo najskôr aj k nám na Slovensko. To, že tento projekt je prepracovaný do najmenších detailov, sa dá poukázať aj na základe tohto snímku, pretože dokonca aj tie jednotlivé stanice, zastávky alebo prestupné miesta sa budú odlišovať podľa toho, v ktorej krajine budú postavené. Konkrétne sa bude prihliadať na náboženstva a kultúru jednotlivých krajín, čiže nebudú rovnaké stanice v Európe, v Afrike, v Ázii a podobne, ale budú prispôsobené tej kultúre a náboženstvu. Čo sa týka tých výhod, tak tých dôsledkov, dá sa to rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Tie sociálne sú hlavne tie, že ako náhle sa niečo stavia, tak vlastne vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať priamo pri výstavbe alebo aj pri prevádzke. Takisto sa zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu,
a v neposlednom rade sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A veľmi dôležitá vec je aj tá, že vieme získať naviac aj ten čas, čo je veľmi drahocenná veličina, jedna z mála, ktorú majú všetci danú a nemennú, takže ak sa budeme prepravovať rýchlejšie trebárs do práce alebo na nejaké výlety a podobne, tak bude to skvelé, hlavne pri tej pravidelnej doprave, napríklad cestou do práce, ak človek ušetrí každý deň trebárs hodinu, tak tú hodinu bude vedieť využiť či už na nejaké koničky pre rodinu a tak ďalej. Čo sa týka zase tých ekologických dôsledkov, tak to znečistenie životného prostredia je jasné. Tým, že tu bude takmer nulové, tak nebudeme nejako zaťažovať tej krajine a prírode, ktorú tu máme. Tú planetu sme si už dozničili a aj práve preto tento projekt má stále väčšiu podporu. Ďalšia vec, nejaké výfukové plyny tu nehrozia, alebo posypové soli, ja neviem, mikročastice z pneumatik, treba zničené asfaltové cesty. A tiež veľmi dôležitý fakt, že nejako nebudeme brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Popod tie dráhy, tie trasy sa budú môcť premávať bez problémov, či už sú to antilopy, jelene, bizony, šelmy, prosto rôzne zvieratá, samozrejme podľa toho, v akých regiónoch to bude postavené, takisto nebudeme nejako braniť vtáctvu, čiže to je tiež dôležitá zložka, keď chceme, aby tie zvieratá nemuseli si hľadať iný revír, ako je to napríklad pri výstavbe diaľnic alebo železníc a podobne. Čo sa týka tej bezpečnosti, tak to som tiež už načrtol. Trošku to priblížim už len tým, že to bude celé na tej druhej úrovni, tak sa bezpečnosť zvýši minimálne 100-násobne. Ďalej tým, že tam je špeciálny systém proti vykolajeniu, zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A na základe rôznych tých ukazovateľov bolo prepočítané, že oproti automobilovej doprave bude skyway doprava až o 10 000 krát bezpečnejšia. Práve najviac nehôd je na cestách. Podľa rôznych štatistík na cestách momentálne zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí, čo sú veľmi smutné čísla, a dokonca vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky následkom rôznych dopravných nehôd a nešťastí. To je tiež jeden z dôležitých cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Keby sa na začiatku podarilo hoci len 10% ľudí zachrániť vďaka tomu, že sa celkovo odľahčí tá dopravná infraštruktúra, tak by to bolo veľmi pekné číslo. No a tým, že sa bavíme stále o najbezpečnejšej, najlacnejšej, najrychlejšej a najspoľahlivejšej doprave, tak nie je iná cesta momentálne. No a tiež, čo sa týka veci, ktorú si treba uvedomiť, je tá, že tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak nemôže sa to zraziť ani so žiadnym chodcom, ani so žiadnym zvieraťom a ani so žiadnym iným dopravným prostriedkom. Práve najviac nehôd býva kvôli zrážkam dopravných prostriedkov medzi sebou. Čiže všetky tieto situácie sú vylúčené a bavíme sa o tom, že tu bude nulová nehodovosť. A to je to najdôležitejšie. No a čo sa týka konkrétnych adresných projektov, v akých krajinách sa budú budovať, tak som už načrtol, ale poďme ku konkrétnym adresným projektom. Tu môžete vidieť vypísané výhody tých, dá sa povedať, všeobecne na všetky adresné projekty.
väčšinu som už aj spomínal, že to bude veľmi lacné, čo sa týka výstavby, ale aj prevádzky. Taktiež dôležitý fakt je ten, že to bude všetko plne zautomatizované, to znamená, že to bude riadené cez počítače a satelity a tým pádom je vylúčená chyba ľudského faktoru. Ďalšia veľmi dôležitá vec je rýchla návratnosť investície. To samozrejme najviac zaujíma investorov. Je prepočítané podľa konkrétnej druhy dopravy, či už to bude mestská alebo napríklad vysokorýchlostná, že návratnosť bude od 3 do 7 rokov, čo sú veľmi slušné doby návratnosti v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sú návratnosti 15, 20 a niekedy aj 30 rokov a preto mnohé krajiny si nevedia nejako dovoliť vybudovať napríklad drahé metro alebo železnicu v niektorých územiach a podobne. Čo sa týka konkrétne trebárs Spojených arabských emirátov, tak je tam pripravený aj projekt pre líniové mestečko v Abu Dhabi. Môžete to vidieť na tomto snímku, kde momentálne majú len taký pušný ostrov. Celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko bude navzájom prepojené, jednak medzi sebou, ale aj s pevninou. Čiže toto sa tam ide vybudovať, je pripravený celý projekt. Dokonca ja k tomu mám aj jeden dokument, kde sú napríklad aj náklady a všetky veci k tomu. Malo by sa to celé vybudovať do roku 2030 a ten dokument obsahuje 57 strán. Ak by mal niekto záujem, viem potom preposlať. Tak toto bude vyzerať zblízka. Tie piliere budú navzájom prepojené, ako som spomínal. Čo sa týka vzdialenosti, bude to od 0,5 km až do 2 km. Čo sa týka tých pilierov, tak budú to zároveň aj polifunkčné budovy a prestupné stanice. To znamená, že v tých budovách sa bude aj bývať, čiže ľudia si tam budú prenajímať byty a tým pádom to bude spojené aj s developerskými projektami, z čoho budú tiež plynúť príjmy pre spoločnosť. Vo vnútri stanice to bude vyzerať podobne ako v metre, kde sa nebudú križovať jednotlivé dráhy, čiže ako náhle bude chcieť ísť človek iným smerom, tak bude musieť zísť alebo vysť eskalátorom o poschodie vyššie, nižšie a pôjde tým iným smerom. To znamená, že ani tu nehrozí nejaká zrážka alebo nejaká nehoda. No, tým, že je to ruský projekt, ako som spomínal, tak samozrejme, že už aj všetky ruské mesta majú pripravené svoje projekty. Toto je konkrétne pre mesto Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Práve aj tu vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Konkrétne tu je príklad metra, ale kľudne to bude môcť byť prepojené aj s autobusovou stanicou alebo železničnou, s električkami a tak ďalej. Čo sa týka Austrálie, tak Austrália je už tiež veľmi dobre pripravená na túto dopravnú technológiu. O to sa hlavne pričinil tento pán, ktorého môžete vidieť. Je to bývalý minister dopravy v Austrálii. Jeho meno je Rod Hook a dokonca on sa stal už aj riaditeľom v pobočke, ktorá bola založená v Austrálii pod názvom Skyway Transport Australia. Pán Hook je aj majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook and Associates a on sa bude aj priamo spolupodieľať pri reálnej výstavbe jednotlivých adresných projektov priamo v tej Austrálii. Ja som sa s ním osobne stretol práve v tom Berlíne na Inotrance. Je to veľmi príjemný pán, bol som milo prekvapený, že vôbec nemal problém sa so mnou porozprávať aj celkom dlhšie a pritom on ma vôbec nepoznal, pretože vtedy som ja ešte len začínal v tomto projekte.
No a veľmi dôležitá vec je práve ten ekotechnopark, ktorý som tiež už spomenul. Je to v Marine Gorke na rozlohe 36 hektárov. Slúži ako také predvádzacie, testovacie stredisko certifikačné, pretože tam prebiehajú všetky testovania, skúšky a takisto certifikácia tohoto celého projektu. Už boli ocertifikované unibajky, unibusy a mestský koľajový systém. Čiže ten mestský koľajový systém je v strede, ten je kompletne funkčný a ocertifikovaný. Momentálne prebiehajú posledné práce na tej nákladnej doprave, ktorá je úplne naľavo. Už tam bol dokonca nainštalovaný aj dopravník, ktorý tiež bude plne zautomatizovaný, čiže bude tam použitý vykladkový a nakladkový systém. Či už sa bude cesto prepravovať napríklad čierne uhlie, tak sa to samo naloží, vyloží a osobne si myslím, že ak toto uvidia v reálnej prevádzke rôzne firmy, tak až potom vzrastie celý ten záujem práve aj o túto nákladnú dopravu. No a celkom napravo je začatá výstavba vysokorýchlostnej trasy. Zatiaľ je postavený zhruba 1,5 km, ale stále viac sa začína uvažovať a myslím, že už sa aj dohodlo, že sa vysokorýchlostná trasa bude budovať aj v Spojených arabských emirátoch, kde by mala prebehnúť potom aj certifikácia a nakoniec sa tá trať bude používať potom po certifikácii normálne v ostrej prevádzke. Takže v Emirátoch boli posledné jednania a tam sa najviac vecí dohodlo a práve o všetkých tých kľúčových informáciách bude hovoriť priamo pán Junický počas Ecofestu 4. augusta. Takže o to väčší dôvod vycestovať do Bieloruska, spraviť si ten výlet a počuť naživo slova pána Junického, ako sa vyvíja ten celý projekt a čo všetko sa podarilo dohodnúť, hlavne v tých Emirátoch, ale aj v ďalších krajinách. Tu je ešte zo pár obrázkov, ako to vyzeralo v Ekotechnoparku pred rokom a vyše rokom, čiže teraz už je stále viac postavené. Čo mne sa tiež osobne páči je, že firma pravidelne zverejňuje rôzne články a videá, ako postupuje celý tento projekt. Kto má čas, tak pomaly dennodenne môže sledovať rôzne nové informácie ohľadom tejto dopravnej technológie. No pomaličky ideme aj k tej kľúčovej fáze a to je certifikácia a tie certifikačné veci. Prvým takým dôležitým krokom bol 11. február roku 2016, kedy konečne takmer po 39 rokoch aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu Skyway za inovatívnu a dokonca Skyway má potenciál stať sa revolučnou a pokrokovou dopravou. Ukáže to samozrejme čas. Takže toto bol kľúčový moment, kedy vlastne Skyway projekt dostal podporu priamo aj od ruskej vlády. Samozrejme, že spoločnosť už bola aj ocertifikovaná v máji minulého roku, čiže zhruba pred rokom. Už získali aj systém manažmentu kvality ISO 9001 a rôzne ďalšie certifikáty. No a tie kľúčové boli k 15. decembru minulého roka, kedy boli ocertifikované Unibike a 14-miestný Unibus. No a aj ten mestský koľajový systém a momentálne sa začal testovať 48-miestný Unibus a takisto Unitrack a Unicar. Tie tiež vlastne sú pripravené na certifikáciu, ktorá by mala
prebehnúť v najbližších týždňoch a mesiacoch. No a samozrejme bude sa certifikovať aj tá nákladná doprava a budúci rok by sa mala certifikovať vysokorýchlostná doprava. Čo sa týka tých nejakých časových údajov, tak niektoré samozrejme treba brať s rezervou, pretože stále sa bavíme o startupovom projekte, kde síce je stanovený presný plán, ale až čas, respektíve až realita ukáže, ako sa veci podarí naplniť. Už hlavne tí ľudia, čo sú dlhšie v projekte, sami dobre vedia, že niektoré veci sú trošku ináč, ako sa plánovalo, ale to neznamená, že niečo zlé sa stalo. Skôr aj tento projekt sa musí prispôsobovať dobe a jednotlivým okolnostiam, či už na trhu, alebo v jednotlivých krajinách. Čo je dôležité, že stále sa veci vylepšujú a vyvíjajú a aj do budúcna firma chce neustále investovať práve do toho výskumu a vývoja. A aj keby prišla v budúcnosti nejaká konkurencia, tak oni chcú byť stále o 2-3 kroky vpred. A tým pádom sa nemajú čoho obávať aj z pohľadu budúcnosti. No a prichádzame k tej poslednej a dôležitej veci. A to je to, že síce na jednej strane budeme vedieť túto dopravnú technológiu využívať ako zákazníci, ale teraz máme veľkú príležitosť podporiť tento celý projekt, tento startup aj finančne, pretože spoločnosť predáva podiely, svoje majetkové podiely širokej verejnosti. Ide to cez crowd investing, inak povedané kolektívne alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek, či už je to bežný človek, podnikateľ alebo aj firma, môže finančne podporiť tento projekt, čiže zainvestovať svoje peniaze na dobudovanie toho ekotechnoparku a spustenie toho celého projektu už aj v reále. A na oplátku firma sa zaviazala, že bude vyplácať dividendy zo svojich ziskov v budúcnosti. Čiže momentálne sa rozpredávajú balíčky podielov. Každý, kto vlastne si zakúpi tieto podiely, tak sa stáva spoluvlastníkom tejto celej technológie. Čiže doslova máme tie podiely na majetku danej spoločnosti, čiže tohto projektu. Tu môžete vidieť špecifické balíčky, kde je napríklad Inotrans, kde sa investuje 3x po $1,000, alebo špecifické detské balíčky, kde aj rodičia môžu kúpiť tieto balíčky svojim neplnoletým deťom. Tieto balíčky nebudem nejako približovať. A konkrétne k tým balíčkom, ak chcete, aby vám to bolo bližšie vysvetlené, tak buď môžeme aj na konci tohto webinára, alebo odporúčam sa o tom pobaviť s ľuďmi, ktorí vás sem pozvali, alebo ktorí vám odporúčili pozrieť si záznam tohto webináru. Takže o tých balíčkov poviem len v krátkosti. Sú dve možnosti, ako sa zapojiť do projektu, a to je cez splátkové programy alebo cez jednorázové nákupy. Najviac obľúbené sú práve tie splátkové programy. Tu ich môžete vidieť. Sú 4 základné a potom 4 také väčšie balíčky. Približím tie základné, kde sa spláca buď $25 mesačne, to je balík štart, alebo senior, to je $50 mesačne. Stabilný balíček je $100 a biznis balíček je $200 mesačne. Všade je 10 splátok. A treba si všímať ten koeficient, inak povedané diskont, alebo ešte lepšie po slovensky zľava. Tá zľava vyjadruje, koľkokrát vieme teraz kúpiť lacnejšie ten jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže nominálna hodnota každého podielu je $1. Samozrejme, že
skutočnú hodnotu takú ešte nemá. $1 má mať hodnotu tento podiel vtedy, ak firma pôjde na oficiálnu burzu. Samozrejme, ten čas ešte nebol stanovený, čo sa týka toho vstupu na burzu. A dá sa to povedať aj ináč. Napríklad približím tento $200 balíček biznis, kde je 10 splátok po $200, celková investícia je $2000, dokopy je tam 86 tisíc podielov, plus 10 tisíc sa dá získať ako bonus. Ten bonus sa dá veľmi ľahko získať, a to je napríklad cez dvojitú splátku. Ak sa na začiatku uhradí splátka dvojnásobná, čiže 2x200, čiže $400, tak keď je celý balíček splatený, tak na konci je investorovi pripísaných naviac tých 10 tisíc podielov. Čiže v tomto balíku vie získať 96 tisíc podielov, potom má diskont alebo tú zľavu 48, to znamená, že za každý investovaný dolár dostane 48 podielov. Si myslím, že je to celkom zaujímavý biznis a investičná príležitosť zainvestovať $1 a v budúcnosti mať z toho minimálne $48, ale samozrejme, že neskôr aj viac, pretože sa predpokladá, že jedna akcia nebude mať hodnotu len $1, ale potom aj desiatky, stovky a možno o veľa rokov aj jedna akcia môže mať aj kľudne hodnotu $1000. Ale zostaňme radšej pri zemi, aj keby to malo hodnotu len dolár alebo pár dolárov, tak aj vtedy už by to boli veľmi pekné zhodnotenia. To už sa každý potrebuje rozhodnúť sám za seba, koľko je ochotný a hlavne schopný do toho vložiť zo svojich finančných prostriedkov. No a ako hovorím, s tým vám najlepšie pomôžu tí ľudia, ktorí vás sem pozvali. Poďme ďalej k tým jednorazovým balíčkom. To už sú skôr pre takých väčších investorov, kde sa začína od sumy $5000. Potom je tam 10 tisícový balíček, 25 tisícový alebo aj $50,000 naraz. Samozrejme, že platí čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Je to logické. Poďme sa ešte pozrieť, odkiaľ sú tie čísla. Tak celé to duševné vlastníctvo celého projektu, čiže celé to know-how, komplet celá technológia, všetky patenty a celá tá myšlienka bola na začiatku ohodnotená na sumu $400,8 miliardy. Preto je aj toľko podielov a preto je $1 jeden podiel. To je tá nominálna hodnota. Ako náhle si človek zakúpi ten balíček, tak na začiatku tam vlastne podpisuje tú klientskú zmluvu, kde je garantovaný aj fixný diskont. Ten diskont sa mení s každou etapou. Momentálne sme v 12. etape. Celkovo je tento projekt rozvrhnutý do 15 etap, čiže už nám nechýba veľa do konca. Ale stačí, ak je zaplatená čo je len jedna splátka v tejto 12. etape a ten diskont je zachovaný až do konca splácania. Aj keby ten človek doplatil svoj balíček, treba z 15. etape. Ako náhle je to celé doplatené, tak sa získavajú podiely od spoločnosti Euro Asian Rail Skyway Systems Holding. To treba zdôrazniť, že investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločností, a na základe toho potom sme aj zaradení do registra všetkých akcionárov, ktorý samozrejme nie je verejný zoznam, ale je v súlade s britským právom, je tam zachovaná ochrana investora. Čo sa týka tej právnej legislatívy a nejakých tých zákonov, tak všetko samozrejme je tam dodržané, ako má byť. Je tam napríklad aj kúpno-predajná zmluva, ktorá obsahuje veľa strán, je to v ruštine, v angličtine. No a momentálne je už zapojených v tomto projekte vyše 400 tisíc investorov z celého sveta,
konkrétne zvyše 200 krajín. Tento projekt už podporujú aj rôzne významné osobnosti. Jedným z nich je aj samotný Dalaj Lama, čo je celosvetovo uznávaný a rešpektovaný vodca. Konkrétne jemu sa páči najviac myšlienka budovania tých líniových mestečiek, alebo inak povedané smart cities, ešte inak inteligentné mesta. Tiež sa o tom stále viac hovorí aj u nás v médiách. A ak tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie, tak určite radšej takýto svet ako napríklad betonové džungle a spustošenú zem. Takže je len na nás, ako sa zachováme celkovo k našej planéte a ktorú ovplyvňuje výrazne aj doprava. A preto tento Skyway projekt má určite opodstatnenie veľké do budúcna. Nielen v tých veľkých krajinách, ale určite aj u nás na Slovensku. A ešte taký malý príklad porovnania, ako by sa to celé mohlo vyvíjať, kde sú tu na tomto snímku zobrazené tie najúspešnejšie spoločnosti, ako sú napríklad Google, Apple, Microsoft, kľudne by tu mohol byť aj Facebook. Ja veľmi rád poukazujem na prípad Apple, kde boli traja zakladatelia, Steve Jobs, Ron Wayne a ešte jeden. Steve Jobs je samozrejme najznámejší, ale ja približím toho Rona Wayna, ktorý svoj 10% podiel odpredal len za $800 po 2 týždňoch a ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu až $55 miliárd. Čiže ľudia robia rôzne rozhodnutia, niektoré sú vydarenejšie, niektoré menej. Toto asi nebolo to úplne správne, ale každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže je na každom, ako využije celkovo túto príležitosť. A to je tak základ z tejto celej prezentácie. Ešte vám tu ukážem zo pár obrázkov, čo sme boli v Bielorusku, ale to fakt už prejdeme len narýchlo. Ak máte nejaké otázky, tak kľudne sa môžete pýtať dole v čete. Poďme ešte narýchlo pozrieť na tú VIP návštevu, čo sme boli v Bielorusku 5. mája. Čiže na začiatku tohto mesiaca. Najprv sme navštívili administratívnu budovu, konkrétne kanceláriu pána Junického. Tu chcem len povedať, že už odkúpili túto budovu, čiže ušetrí sa na prenajme kancelárií, ktoré predtým museli platiť na inom mieste v Minsku. Teraz už majú vlastné priestory, takže určite to bol dobrý krok do budúcna. Pán Junický tam mal viacero suvenírov a rôznych darčekových predmetov, takisto veľa ocenení, diplomov a certifikátov. Boli tam aj tie najvýznamnejšie nové certifikáty, napríklad na tom konferenčnom stoliku, ktorý môžete vidieť napravo. Odtiaľ sme sa presunuli do výrobného závodu, ktorý tiež už vlastne spoločnosť odkúpila, čiže už sú to ich vlastné priestory. Tu môžete vidieť niektoré snímky, ako tam pracujú pracovníci. Na tomto dolnom pravom obrázku môžete vidieť ten dopravník, ktorý akurát nedávno bol nainštalovaný priamo v ekotechnoparku pri tej nákladnej trase, lebo ten sa bude používať na tej nákladnej doprave. No a tu je zo pár záberov priamo z tej výrobnej haly. Čiže bolo vidno, že tí pracovníci sú zvyknutí na rôzne tie delegácie a návštevy, čiže oni si robili svoju robotu a nám sa venoval ich vedúci, ktorý nás tam sprevádzal. Tu bola napríklad taký laser, ktorý vie vyrezávať do rôznych materiálov, ako veľmi šikovná vecička, ale veľmi drahá, takže tie prístroje samozrejme, ktoré sa tam používajú, tak sú v tej špičkovej kvalite. No a mám tu otázku. Webinár stále by mal začínať o 8. Nejaký mesiac dozadu sme s tým mali problémy, pretože
nebolo to správne nastavené z pohľadu Ruska a preto raz sme začali o 8.40, ale môžete si poznačiť aj do budúcna. Webináre budú zatiaľ stále o 8, aj keď viem, že už teraz sa blíži ten letný čas a možno, že pre viacerých ľudí by bolo lepšie, keby sa webináre začínali napríklad až o 9. Kľudne môžete mi aj teraz napísať dole do chatu, či je lepšie, ak by sme to posunuli o tú hodinu. Mne to vyhovuje celkom, že by sa začínalo o 9, ale prispôsobím sa väčšine. Čiže teraz budeme mať aj konferenciu vo Výgľaši, tak aj tam sa chcem spýtať, čo povedia ľudia, či je lepšie, aby sme to posunuli z tej 8 hodiny na tú 9. Myslím, že zatiaľ k tomu toľko. Zatiaľ stále sme mali webináre o 8. začiatok a jediný raz bola výnimka, kedy bol tam problém s prihlásením, že sme začali 8.40. No a od z toho výrobného závodu sme sa presunuli už priamo do Ekotechnoparku, kde sme najprv zavítali do skleníka, kde pestujú rôzne zeleninu, potom majú tam aj ovocný sad a podobne. Využíva sa tam ten humus, ktorý sa bude používať aj na zaúrodňovanie zeme, napríklad v tých arabských krajinách a podobne. To je tiež také špecifikum. Odtiaľ sme išli priamo na Unibus, kde sme sa aj previezli. Môžem vám k tomu tiež dať jedno video z Ekotechnoparku, ktoré bolo oficiálne. Ja akurát dnes som začal robiť na článku, ktorý chcem zverejniť, kde budú aj rôzne videá a obrázky, ktoré doteraz ešte neboli nikde zverejnené. Takže potom verím, že ten článok sa bude šíriť na internete, aby čo najviac ľudí malo tie autentické zábery k dispozícii. Ale tu môžete vidieť napríklad obrázok priamo z toho Unibusu, ako sme sa na tom viezli. Tu je potom tá prvá skupinka, ktorá je zachytená ešte len pri tom nástupe do Unibusu. No a tu je potom ešte ten Unitrack, čo sa týka nákladnej dopravy. Odtiaľ sme išli ešte do múzea, čo je vlastne na tom prízemí, v tej hlavnej budove. Na tom prvom poschodí je potom stanica pre tie Unibusy. No a posledná zastávka v rámci Ekotechnoparku bola v tom pasívnom ekodome. Najprv sme tam išli schodiskom zvonku, kde sme sa dostali až priamo na strechu. Vyzeralo to tam takto. Ja nie som nejaký veľmi zahradkársky typ, ale mňa to veľmi oslovilo. A povedal som, že aj ja by som raz chcel mať takýto vlastný ekodom, tak ak ho budú robiť na zákazku, tak rád si ho objednám, pretože všetko je z dreva a veľmi príjemné pocity som mal. Tu je potom ešte obrázok znútra. Mohli ste vidieť v rôznych videách, hlavne tí, čo už ste dlhšie v projekte, že túto sa s pánom Junickým stretlo už viacero významných delegácií, čiže aj pre mňa to bol veľký zážitok vidieť tieto priestory naživo. No a posledná vec, ktorú chcem ešte priblížiť, je konferencia, ktorá sa bude organizovať túto sobotu na zámočku vo Výgľaši, čiže blízko Zvolena. Stále sa dá prihlásiť, dneska som rozprával s pánom Solárom, že dá sa prihlásiť do zajtra večera, čiže do štvrtka, čiže uzatvára sa všetko 31. vo štvrtok, myslím, že o 8. večer. Využite ešte tento čas, pretože veľa zaujímavých informácií odznieje práve na tejto konferencii. Myslím, že potom v dohľadnej dobe nebude žiadna na Slovensku, pretože už je viacero konferencií v rôznych iných krajinách. No a určite budú nejaké informácie aj o krypto platforme a o ďalších veciach. Takisto budem tam mať prezentáciu jednu aj ja. Konkrétne rozoberiem podrobnejšie ten výlet, čo sme boli v Bielorusku. A takisto poviem svoj príbeh, ako som sa ja vôbec dostal k tomuto
celému projektu a prečo sa mu vlastne venujem. No a myslím, že z mojej strany všetko, ak nie sú žiadne otázky, tak ja ďakujem za pozornosť. Som rád, že sme to konečne zhruba stihli za tú hodinku. A toľko z mojej strany. Prajem ešte pekný večer všetkým a budúcu stredu bude určite znova webinár. Takže toľko vypínam.